ja som Pišta, spievam v kapele Papon de Cleaner Dice. Tak, ahoj. Ja som Ivar a hrám na basu. Takže ja som Miro a v kapele Papon de Cleaner Dice hrám na bicie. Takže ja som Juraj, alebo tiež známy ako Čuko a som solový, rytmický a teda jediný gitarista v kapele. Kapela kedy vznikla? Tak to neviem. To skôr by ste sa mali mi raz pýtať. Kvôli tomu, že jak máme aj pesničky, že Sobotu sebe už 2 roky nepamätám. Nikto si to presne nepamätá tak intenzívne, ako kapela fungujeme fakticky posledné 2 roky, dá sa povedať. Čo znamená Papon de Cleaner Dice? Jednoducho niekedy už bolo fakt strašne málo miesta na skúšovni, nebolo kde sadnúť, ale v jednej vedľajšej miestnosti sa nachádza taký, nazveme to taký matrac. No a raz keď som chcel asi Pištovi alebo komu povedať, že donesme ten matrac tu na, že položíme ho na zem, že nech si ľudia sadnú. V tej rýchlosti proste som si nevedel spomenúť to správne pomenovanie, že matrac, tak ako si zo mňa vyšlo, že dones tu ten Papon de Cleaner. Tak už podľa názvu typické ísť východňarčinou, ten je asi najtypickejší. V podstate textami východňarskými. No a hudba hardcore. Či ako môžeme kombinovať východňarčinu s angličtinou? Tak určite, lebo keď si vezmeš nejaké tie etno skupiny, spievajú po anglicky, majú svoj vlastný prízvuk, takisto prečo nie spievať po anglicky s východňarským prízvukom v podstate. Ja v tom vidím len plus. Prvý koncert to bol dačo neskutočné, lebo bol to prvý koncert. Bali sme sa strašne toho, že ako to ľudia príjmú, ale prijali to dobre, takže chceme pokračovať v tom ďalej. Že moja baba, že nezná lyžovať. Kto si povedal, že Papon de Cleaner nebude, že Papon de Cleaner dneška nebude. Kto si povedal, že Miro ostatná na sekaci roztiskace. Kto si povedal, Tak žánre najviac, ktoré ma ovplyvnili, mňa určite new metal. A v podstate všetci sme vyrastali, sme približne rovnakom vekovom kategórii a viem, že viacerých z nás ovplyvnil dosť new metal. Tak ohľadom tejto otázky masiek na koncertoch, to bolo vlastne celkom neplánované a neviem, či môžem prezradiť nejaké takéto plány do budúcna, ale určite budú koncerty, alebo aspoň sa plánuje predvádzať na koncertoch určitá show, takže je sa na čo tešiť. Ale či to bude v podobe masiek alebo niečoho iného, alebo nejakej pyrotechniky, tak to neprezradím. Plány Papon de Cleaner Dice. Určite chceme všetky piesne, ktoré doteraz hráme, zdokumentovať v podobe CDčka, respektíve albumu. Ja by som bol veľmi rád, keď sa to podarilo ešte tento rok. No a asi by nebolo od vecí natočiť aj nejaké to video, trošku sa odprezentovať touto formou.
to malo nejaký trošku väčší dosah na ľudí, uvidíme ako na to zareagujú, ale každopádne pre tento rok asi ten najbližší plán, nejaký ten videoklip a určite ten album, veríme, že sa to podarí a čo bude ďalej, to už uvidíme. Plány do budúcnosti, tak v podstate u mňa osobne to je to, čo doteraz robiť pesničky, zabávať sa koncertov, hlavne, že by sa bavili ľudia, aby by sa bavili tým pádom aj my. V podstate to je môj taký cieľ úplne osobne a myslím, že aj celé kapely. Plány Papundekľu, no. Chceme hrať to, čo nás baví a uvidíme, čo ďalej. Hudba a kapela pre mňa znamená veľa. Je to uvoľnenie, proste odviazanie sa, proste aj na tých koncertoch s tými ľuďmi to sa odviaže, že je to paráda, proste neskutočná zábava. A ľudia, keď ti ešte fajne, tak to je paráda. Žiješ a baví ťa to, posúva ťa to ďalej, chceš robiť tú muziku ďalej. Viem sa pre ne uvoľniť, nemám rád veľmi ticho, čiže ja keď aj niečo robím, v podstate musím mať stále nejaký podmas buď rádio, alebo si niečo pustím. A kapela to len násobuje vlastne, určite sa odreagovanie zo celého poste života, týždňa, prísť na chvíľu vypnúť na skúšovňu a na koncerty. Dáva mi to tiež energiu v podstate. Čo pre mňa znamená hudba? Úplne všetko. Ja si neviem predstaviť život bez hudby. Pre mňa je hudba vlastne nejaký jazyk. Niečo, ako sa môžem aj ja vyjadriť. 1, 2, 3, 4.